Vezmem si hypotéku a postavím dom. Veď ako sa hovorí, myslím teda som. A potom ju budem pravidelne splácať a postavím siene nášho paláca. Vezmem si hypotéku, lebo aj zahradu chceme. Každý predsa túži mať svoj kúsok zeme. No a v tej záhrade budeme stromy sadiť. Bude to naše miesto, kde sa budeme mať radi. Bude to miesto ako pre nás stvorené. Bude to priestor, kde dvere sú vždy otvorené. Bude to miesto ako pre nás stvorené. Bude to priestor, kde dvere sú vždy otvorené. Ale keď prestanem káble ťahať, tak mi ten dom vezmu. Nie vždy všetko býva márna snaha, no tak človeče nesmúť. Predstavujem si tri izby a kuchyňu priestrannú, posteľ, kde sa dobre vyspí, dom, kde budeme chcieť zostarnúť. Bude to miesto ako pre nás stvorené. Bude to priestor, kde dvere sú vždy otvorené. Bude to miesto ako pre nás stvorené. Bude to priestor, kde dvere sú vždy otvorené. Hypotéku už vlastne mám a s ňou pekný byt. Je to náš byt, kde sa pred svetom chodíme skryť. K tomu iné nám netreba, hlavne, že seba máme. Domov aj tak tvoria ľudia, ale to už poznáme. To je to miesto ako pre nás stvorené. To je ten priestor, kde dvere sú vždy otvorené. To je to miesto ako pre nás stvorené. To je ten priestor, kde dvere sú vždy otvorené.